Za Anička prišli, ja bála, že ova jedela nám nedávajú peniazy. Prečo nedávajte mi, ja som platím všechno? No, už nemám hytel, ako prečo nedávajú Anička peniaze in? Povedzte, Anička, ako dávajte in peniaze, maj veľmi treba, na ňom treba. Sopi. Prosím? No, nedávajú. Ja platím, ja som vyberal som peniaze a ja som všetko platím. No. Prosím? Ja už tam idem makáho. Prosím. No. Šikat ale mal. Dajte mi peniaze. Treba peniaze. Bádiová etelónak. Ja som platím Sopi. 1000 korún vám. Povedzte, Anička, ako dávajte. 10 000. Radnovce, geld. Dobre? Radnovce. Číslo 26. Dobre? 26. A to mi ruky nerad. Dobre? Sopi. Dobre to dávajte. Nedobre. Nem tudom. Haló, prosím. No, letette. Etela. Nem tudom, hogy mit mondom. Nechceš peniaze. A dávajte peniaze 200 korún na limonáda, chleba, Ja, Isten, vegyem maga, te egyet így. tenyáčky, alebo čo budú. Ja mondtam. Ja už telefonáltam. Nem tudtam, mit mondom. Kaland vagy, ma ne visszahívnak be. Kedvé, Nem azt kellene hívni? Ezt látni? én is azt mondom, jó gyere. Na csak. Beszélj velem is. Mi? Beszélj velem is, hogy